Janka, počúvaj, keď to my nevyriešime, ja si niečo urobím. Haló. Pane. Momentíček. Haló. Dobrý deň, Samuhelová Anna, záchranná služba. Ako vám môžeme pomôcť? Ja teraz idem normálne po parku a niečo spadlo na takého človeka, ten tu teraz nehybne leží, takže ja neviem, čo mám urobiť teraz. Pomaly. Ukľudnite sa. To sa vám ľahko povie, ja som kľudný, ale ja by som mu chcel pomôcť, pretože on je... Áno. Nehybne leží na zemi. Dajte hlavičku do polohy A. Hlavu do polohy A. Pacientovú hlavičku. Ja jeho, aha. Moment, neviem, aká to je, ale skúsim. No. Áno. Fajn. Teraz sa mu snažte podložiť hlavičku a vykloniť v smere hodinových ručičiek. Prepáčte, ale on hovorí, že to mám urobiť, tak... Má. To som sa pomýlila. Nevadí, než mu poskytnete prvú pomoc, mi povedzte meno. Čo ja viem, ako sa volá, tak teraz ja netuším. Vaše meno, nie pacientové. Moje meno je Peter Frndík. Áno, tento hovor je zaznamenávaný. To je v poriadku, ale čo s ním mám robiť, prosím vás pekne, on je nehybný a absolútne ja neviem, čo mám teraz urobiť ešte. Kľud. Skúste zmerať pacientový puls. Ako? Puls? Puls, áno, no. Nemá, je bez pulzu. No tak vážený, neblokujte mi linku. Ako? Haló. Úplne z toho zahrabalo trošičku z toho športu, lebo naozaj prídem domov, na Vianoce, robíme si taký piknik, robíme si snehuliačika, guľam gule celý deň, jak somár, sa otočím a ona sprostávna ich zahadzuje susedovi. Lebo som robil napríklad, som ozdobil stromček, krásničky, super. A vrátil som sa do kuchyne, že idem dorobiť punč, vrátim sa naspäť, všetko prerobené. Ona na ten stromček nahádzala atletické gule. Všetky tie halúsky boli úplne pri zemi, stromček zdevastovaný, božinko. Alebo darček napríklad. Ja jej kúpujem vždycky rovnaké. Sadu depilačných prípravkov, holiaci strojček a takéto somarinky. No ja si rozbalím darček a čo tam nájdem? Guľu. No, není celá? No. No a v podstate ona si založila takú agentúru modeliek samých, nazvala to, že Kaliguľa. No a mali sme tam jednu takú kolegyňu, ona robila arm wrestling, dávala chlapov len taký fúkot, ale v podstate ani jedna nevedela korčulovať. To je pointa. No a zavolali mňa, pretože vyhrali taký... Zlatko, presne si leštiť. Tak som nastúpil teda, ja hovorím, že kočky, ja vám helfnem. A v podstate ani som nehral ten hokej. To bola len taká fotka do časopisu Zdravá výživa, kde som mal korčule na nohách, ležal som nahý na takej kope karotiek. Tu som mal taký karfiol, taký velikánsky, a tu som mal také boa z kyslé kapostičky okolo kroku. A takto som sa dostal k hokeju a hrával som druhú ligu. Hokej ma nikdy nebavil. To poviem na rovinu. Ja som vždycky chcel robiť krásokorčulovanie. To bol môj sen, A ja. Fakt? Takú krásnu dvíhačku by sme urobili. Také krásne pócičky by sme hádzali. Lotosový kvet. Kostýmčeky budeš mať na starosti. Ja už viem. Bledomodrý základ, ružový žltý lem. Áno. A odtiaľ tu nám pôjde krásny velikánsky skaz. Koľko zaž mi vyletel, toto mi nerob. Karama, to nerob.
Už stačí, už dosť. Dobre, dobre, dáme. Ty si vychutnal. Nero. Dáme. A kostýmčiky. Ježišové nohy. A kostýmčiky budeš mať na starosti ty. Ja už viem. Bledomodrý základ, rúžový. Riči, No. urobíme prvý nemiešaný pár v histórii krasokorčulovania. Áno. A ty budeš robiť čaty. Šaty, burda, bábiky, ligotavé gombíky. Štýly, trendy, účesy, už od mala ťahám na časy. Šijem, strihám, percujem, na zákazku pracujem. Už robím aj plastiku, no úplatky mám vo zvyku. Spoznal som ťa na základke, najprv som ťa nemal rád. Potom si mi strihal vlásky, odtedy si kamarát. Ja som ti dal tienik bledý, ty mne novú farbu. A že otvoríme super salón, no usnaj, mal som pravdu. Áno, potom si prišiel ku nám na návštevu, tam bol ten môj psísko, ten Rexo, ten tam nemal rád. No potom ten ťa raz pohryzol, ja som na ňom trénoval, ale poďku, keď som ho nastriekal, Viem. tak to nemal rád. Pamätáš si to? Pamätám si to presne. Áno. Ja trénoval som na Rexovi, trhával mu obočie, styloval som jeho imič a vravím mu ten kožuch nech si vyzleče. Sviňa cvakol ma raz do rozkroku a jedenkrát do rytky. Oholil som Rexa komplet, bez najmenšej výčitky. Ty a čo bolo potom? Nastriekal ho na ružovo a dal strieborné prúžky. Jej, 2 alebo 3. A ten chudáčik skolaboval pred zrkadlom, keď sa spadal. A ja nespravil som skúšky. Chudák. Ja som začal na bábike, vystrihal ju do hola. Jeden piercing cez uško a druhý som dal od dola. Barbie som dal kopačky a Kena si hýčkal. Švihol som mu nátačky a aj super trička. Potom prišiel tato a technicky vzato dostal som popisku, že tu má súpisku. A že mám ísť hrať hokej, ja mám ísť hrať hokej, tato. A však mňa to nebaví, mňa bavia šaty. La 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 la. No dobre, tak idem ja. La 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 la. Šaty. Arriba, arriba. Čaute. Čaute, decka.